Avalon. Ina Martinčeková-Rič, Slavia UVLF Košice, domácu dvojicu už sledujeme. A pripravia sa Stanislav Podlesný, Kaspar Žordín, s 15 Katarína Soľanková-Drinka, 16 Barbora Stehlíková, Cézar van de Hel, 17 Radovana Stratilová Palestra, 18 Lucia Tarabová Ronceval B a 19 Juraj Poláš Kasina. Poprosíme technický personál, aby nám prekážku číslo 2 upravili do pôvodného stavu. Skontrolujú, či je v poriadku. Blendy na ľavej strane sú trošku inak, takže poprosím, aby ste prišli až ku prekážke, skontrolovali bariéry, či sedia. Ina Martinčeková-Rič, 8 trestných bodov na parkúre, čas 73 sekúnd, 12 stotín. Stanislav Podlesný je 13. v poradí, štartovať bude na koni Kaspar Žordín, JAS Horses Koprivnica a majiteľom koňa je Andrej Holova. Pripravia sa Katarína Soľanková s Drinkou, so 16 Barbora Stehlíková, Cézar van de Hel, 17 Radovana Stratilová Palestra, 18 Lucia Tarabová Ronceval B a 19 Juraj Poláš Kasina. Máme výsledok Stanislava Podlesného a koňa Kasparu Žordína. 4 trestné body na parkúre, čas 71 sekúnd 30 stotín. Na štarte Katka Soľanková-Drinka, Slavia UVLF Košice. A po tejto domácej dvojici bude štartovať aj Barbora Stehlíková, ďalej Radovana Stratilová s Palestrou, 18 Lucia Tarabová Ronceval B, 19 Juraj Poláš Kasina, 20 Jan Cigan Roka, 21 Radoslava Ivanová Dorádo. Na parkúre máme poradové číslo 15. A máme už aj jednu zhodenú prekážku, penalizácia 4 trestné body na Oxery číslo 2. Dvojskok absolvovaný bez chyby, čiže 5A, triple bar, 5B, kolný skok. Do rady alebo do dvojskoku je veľmi dôležité, ako jazdec privedie koňa k tej prvej prekážke, aby mu to pekne vychádzalo aj k tej druhej. Ďalšia rada zvládnutá bez chyby. Je to múra na jeden svalový kolný skok. A
A už máme dvojicu v cieli. Katarína Soľanková 3, pripravia sa Lucia Tarabová Ronceval B s 18, teda s 19 Juraj Poláš Kasina, 20 Jana Cigano Roka, 21 Radoslava Ivanová Dorádo, 22 Kristián Kácor Amor de Loc. Pod vežou rozhodcov pripravená Lucia Tarabová, na kone Ronceval B, Slávia UVLF Košice. A výsledok Radovane Stratilovej s Palestrou 28 trestných bodov. V týchto trestných bodoch je aj penalizácia za čas. Dvojica prešla ten parkour v čase 95 sekúnd 99 stotín. Ľudka môže štartovať a ďalej sa pripravia Juraj Poláš z Kasinou, 20 Jan Cigano Roka, 21 Radoslava Ivanová Dorádo, 22 Kristián Kácor Amor de Loc, 23 Viktória Kopecká Action Z, 24 neštartuje, takže potom pôjde priamo 25 Greta Matijová Kraus. Lucia Tarabová Ronceval B, 9 trestných bodov na parkúre, 8 trestných bodov je za zhodenie prekážok, 1 trestný bod penalizácia za čas a ten parkúr prešli v čase 74 sekúnd 21 stotín. Juraj Poláš má odzvonené alebo zazvonené, s Kasínou bude štartovať a pôsobia v jazdeckom klube na poli Šamorín, majiteľom kone je Mário Hoffman. Pripravia sa Jan Cigano Roka s 21 Radoslava Ivanova Dorádo, 22 Kristián Kácor Amor de Loc, 23 Viktória Kopecká Action Z a 25 Greta Matijová Kraus.
Víťazná znielka, aj takto to môžeme nazvať, sa ozýva stále, keď jazdec absolvuje parkour bez chyby. Toto je správny čas, prečo sa spustila, pretože Juraj Polážek kasína 0 trestných bodov na konte, čas 67 sekúnd 32 stotín. Jan Cigán bude sa snažiť o tento výkon, on s tým taktiež nemáva problémy. Štartuje na konie roka IMC Lužany a majiteľom koňa je Jan Orinčák. Ďalej budú nasledovať Radoslava Ivanová s Dorádom, 22 Kristián Kácor Amor de Loc, 23 Viktória Kopecká Action Z, 25 Gréta Matijová Kraus, 26 Nikoleta Sperková Banat, 27 Katka Stanková Valér. Hovorila som, že Jan Cigán nemá problém s bezchybným výkonom a dobre som vravela, pretože je to 0 čas 63 sekúnd 34 stotín. A štartovať už môže Radoslava Ivanová s Dorádom, Zajrin Dvor Bolikovce. Pripravia sa Kristián Kácor Amor de Loc s 23 Viktória Kopecká Action Z, 25 Gréta Matijová Kraus, 26 Nikoleta Sperková Banat, 27 má Katka Stanková na koni Valér a s 28 to potom budú Martin Bolik mladší a Landro. Jazdci, ktorých som čítala, sa nám zatiaľ pripravujú na opracovisku, aby podali čo najlepší výkon. A na parkúre máme poradové číslo 21 Radoslavu Ivanovú. Darí sa, darí. Trikrát po sebe sme počuli tú našu víťaznú znielku Radoslava Ivanová Dorádo, taktiež bez chyby v čase 64 sekúnd 80 Kraus. Pôsobia v klube jazdecký klub Equipolis Košice a majiteľom koňa je Aksam Barakat. Pripravia sa Nikoleta Sperková s Banadom, 27 Katka Stanková Valér, 28 Martin Bolik mladší Landro, 29 Veronika Hanáková Šakira, 30 Vladimír Hura Gety a 31 Juraj Koprivňák Metemarit.
8 trestných bodov na parkúre, 1 trestný bod za prekročenie časového limitu, spolu 9, čas 75 sekúnd 11 stotín. Dámy a páni, to čo ste počuli je výsledok Gréty Matejovej na koni Kraus. O chvíľu budete počuť aj ďalší výsledok. Patriť bude Nikolete Sperkovej z Banadom, jazdický klub Mackoviak Spišská Nová Ves. Po tejto jazdkyni sa pripravia Katka Stanková s Valérom, 28 Martin Bulík mladší Landro, 29 Veronika Hanáková Shakira, 30 Vladimír Hura Getty, 31 Juraj Koprivňák Mete Marit a 32 Lea Kovalčíková Kelvin. Sedemnáct trestných bodov na parkúre v súťaži stupňa L, kde výška prekážok je do 120 cm a čas 74,15. Kovalčíková Kelvin, 33 Zdena Kuchár, Sivan Toutien a 34 Petra Martočková Kiara 5. Už to vyzeralo na nulu, ale žiaľ, má tu jeden trestný bod, je prekročenie časového limitu, čiže jeden trestný bod. Vy ste parkour absolvovali v čase 74,81. No a ďalším v poradí, alebo ďalšou, je Veronika Hanáková so Shakirou, jazdecký klub pod Tureň. Pripravia sa Vladimír Hura Getty s 31 Juraj Koprivňák Mete Marit, 32 Lea Kovalčíková Kelvin, 33 Zdeno Kuchár, Sivan Toutien, 34 Petra Martočková Kiara 5 a 35 Alexandra Petrovová Klarimosson.
Trikrát sa stalo, že kôň odmietol poslušnosť v tejto súťaži a to už znamená, že Veronika Hanáková je vylúčená. A zároveň poprosíme technický personál, aby nám opravil aj túto pobúrenú prekážku klubom a pripravia sa Petra Martočková z Kiarov 5, Alexandra Petrovová na koni Clary Mosson, Robert Uchva Giorgio a Juraj Poláš Kanter. Zdeno Kuchár, Sivan Toltien 0 trestných bodov na parkúre, čas 61 sekúnd 32 stotín a zazvonené už má aj Petra Martučková z Kiarov 5 a dcer Mlinica. Ďalej budú nasledovať Alexandra Petrovová, Clary Mosson, Robert Uchvát Giorgio V a Juraj Poláš Kanter. Petra Martočková, Kiara 5, dvojica, ktorá je v cieli. S výsledkom 4 trestné body v detskom klube na poli Šamorín. Majiteľom konia je Mária Hoffman. Sú melovči pre kone určite sú. Koľko stojí, aké sú, ja neviem, ale sú melovči. Však jak veľa okolo, nestetická, to je estetika. Sú, ale to sú riadne svalky. Neviem, závisí aké, no. Určite sú za 500, sú aj za 5000. Za viac, ja neviem. Neviem, že raz sme sa tak bavili, len tež ako nie je taká vec, že si pamätám, že to teraz každý druhý týždeň človek si príde. Nevieš nikdy.
Začali sme bezchybným výkonom, aj končíme bezchybným výkonom túto súťaž. Oba sa postarali jazdec Juraj Poláš, tentokrát na koni Kanter, 0 čas 65 sekúnd, 28 stotín. My spracujeme oficiálne výsledky tejto súťaže a o malú chvíľu